Sami to dobre poznáte. Máme hotový mediaplán, kopec televízie s pípometrami, kopec digitálnych médií s klikmi a kopec printov so segmentáciou. A potom je tu ešte out of home s obrovskými rozmermi, všakže. Klient sa rozhodne krátiť rozpočet. Čo vyškrtne ako prvé? Podľa Big Media je to práve ich out of home reklama. Otázka znela: čo môže spraviť spoločnosť, ktorá predáva mediálny priestor, aby zmenila prístup zadávateľov k out of home? Čo tak? Postavme im zábavný park. OK, začneme pekne od začiatku. Krok prvý. Všetko sa začalo s teasingovou kampaňou vytvorenou tak, aby dokázala silu out of home. Išlo o kampaň pre Ohland, prvý slovenský zábavný park. Média aj verejnosť boli posadnuté hľadaním informácií o tomto zábavnom parku a prichádzali pritom s najrôznejšími uletenými teóriami. Podľa GFK Slovakia dosiahla táto kampaň lepšie výsledky ako Orange, T-Mobile alebo T-Com. Pochopiteľne, žiaden zábavný park neexistuje. Alebo... Krok druhý. Nazývali nás klamármi. Dokonca vytvorili aj anti-Ohland fanpage na Facebooku. Vyhrážali sa nám súdom, ale našlo sa aj množstvo fanúšikov. Ohland sa stal jednou z najhrúcejších tém na Slovensku. Najdôležitejšie ale je, nikdy sme nikomu neklamali. 30. septembra sa brány Ohlandu skutočne otvorili. Big Media predstavila Ohland, prvý slovenský zábavný park, virtuálny vzdelávací biznis nástroj pre out of home reklamu. Má 4 sekcie napratané case studies, videami, know-how, kreatívnym poradenstvom a poznatkami z celého sveta. Je to miesto, kde môže ktokoľvek nájsť všetky potrebné informácie, aby vytvoril úspešnú out of home kampaň. Krok tretí. Digitálny svet nestačí. Rozhodli sme sa preto preniesť Ohland do skutočného sveta. Odrazu sa v mediálnych agentúrach objavoval Indián z Ohlandu a rozdával rady o out of home reklame. Marketéri hrali zimnú hru o lákavé zľavy alebo vyhrávali out of home formáty úplne zadarmo. Každý mesiac prebieha rating o out of home komunikácie a víťaza čaká výlet do Disneylandu. Krok štvrtý. Počas bratislavského maratónu bežali tisíce účastníkov za Ohland a nasledovali Big Konga, jedného z patronov nášho zábavného parku. Big Media zaplatila slobode zvierat 1 euro za každého bežca s nálepkou Ohlandu. Big Media sa podarilo zmeniť vnímanie out of home reklamy. Spoločnosť je teraz vnímaná ako líder na trhu riešení pre out of home reklamu. Navštívte nás